Ale dneska... Tu máš tráv. Dneska sa ti strelecky darilo a fanúšikovia čakajú, že či ti to bude pokračovať aj na lige. No tak keď mi takto budú spoluhráči hrať, tak určite. Áno. Hrali fantasticky, čo nábehali. Je to prípravný zápas, čaká vás ešte jeden. Čo ešte od toho posledného ty očakávaš? Tak... Bude sa už hrať opatrne, aby ste sa nezranili, alebo ešte... Nie, určite to bude boj o fleky, na 100% každý chce hrať, je nás to veľa hráčov, takže určite každý sa bude snažiť ukázať pred trénerom a bude chcieť hrať tie ligy. V Senici majú trnavskí fanúšikovia zabranú celú tribúnu v podstate, bude to nejakých 500 ľudí z Trnavy, možno aj viacej. Tešíš sa na ten prvý zápas a na trnavských fanúšikov? Ja sa veľmi teším na prvý zápas, dúfam, že nesklamáme tých fanúšikov a budeme hrať minimálne ako dnes a keď budeme takto hrať, tak to by som chcel všetko. Liberec bol najsilnejší super zatiaľ, čo ste mali v príprave, ako by si ty ten dnešný zápas vyhodnotil? Bol najsilnejší tá prvá jedenáctka, čo hrala prvý pol, čo ste videli, tu dávaní sú dosť spolu, vedia hrať futbal. Čo jeden chlap, to dobrý futbalista, takže s nimi sa veľmi ťažko hrá, potom sa to prestredalo sice na obi dvoch stranách, už sme začali hrať trošku vyššie, menej sme sa báli, viac sme ich napadali a vidíte aj také muslo s tým má problém. Dobre, držíme palce. V podstate tá príprava sa už blíži ku koncu, ako by si ju zhodnotil? Vrátane dnešného zápasu. Veľmi krátka bola tá príprava. Samozrejme, že veľa nových hráčov, troška to zohrávame. Ale Liberec je naozaj silný mužstvo. Mali 11 zápasov víťaznú šnúru na jar v Českej lige, čiže skončili tretí, je to minuloročný majster. Ale ja som rád, že chlapci vyhrali. Tam hlavne ten druhý počas, tá partia mala morálku. A veľmi túžili zvíťazať, pretože potom mužstvo sa musí naučiť vyhrávať. Boli tam aj také dosť tvrdé súboje, skončili aj zraneniami. Boli naši alebo aj superoví hráči takí dosť premotivovaní, že v podstate každý sa chce ukázať trénerovi, aby sa dostal do základnej zostavy, alebo čím to bolo? Boli tam tri asi také. Oni hrali prakticky v najsilnejšom zložení, že som sledoval ich zostavu, takže oni sú dlho pohromadé, ten Liberec. My to skladáme, ako som povedal, ale boli tu ľudia, čiže tá motivácia určite bola. Bol to dobrý zápas v teple. Hovorím, tam veľa dobrých vecí sme ukázali, ale veľa chyb nám to ukázalo. Ten zápas s Bohemiansom bude ešte taký, že sa bude skúšať, alebo už by sa dalo povedať, že čo bude základ do ligy? Ono prakticky sa nám to skladá dohromadne, len treba dotiahnuť ešte nejaké prestupy. Takže ja dúfam, že lebo to nie dotiahnuté, ja viem, že sa nám to podarí a podľa toho budem musieť aj potom zložiť dostavu.